noci vraj sa vracia Kristian Alex a s ním celá zábava. Priprav sa, lebo táto show bude väčšia než kedykoľvek predtým. Tak ak si nebol na našej prvej akcii, teraz máš tú šancu, tak ju využij a pridaj sa k nám už tento mesiac. Kde je smiech, tam sme my. Kde sú deti, tam je Alex. Všetci vedia, že Alex je späť, to sa nedá prehliadnúť. Bude to divoké, bude to vážna vec. Ruky hore, nohy v rytme. Cítite to? Táto party bude najlepšia. Kristian Alex, Alex späť u vás. Zábavu nesie a zážitky budeš mať. Príď a krič s nami na plné plúca. Túto show si užiješ. Hej, kto sa teší? Hej, my sme majstri zábavy. Zábava sa blíži k vám, celé mesto bude stáť. Alex, majster zábavy. Alex, poď sa baviť s nami. Kristian Alex prichádza a s ním aj zážitky, čo zostanú navždy.